Čaute motorajdiaci, vítam vás pri ďalšom teste sezóny 2020. Dneska si vyskúšame niečo úplne iné, ako sme zvyknutí. Len pred nedávnom som vám priniesol test zaujímavej a praktickej vecičky. To bol ten maličký kompresor, ktorý je pre motorku naopak veľmi užitočný podľa mňa a sám som si jeden zadovážil. No a práve spolupráca s firmou Datacom vyústila do toho, že ma oslovili, že či nechcem vyskúšať aj takúto záležitosť. Nie je to teda motorka, ale má to dve kolesa a je to zariadenie, ktoré je pomerne lacné, dostupné a je teda o mobilite. Aby sme trošku tomu dali aj takú motorkovú šťavu, tak som si na záver pripravil ešte aj porovnanie niečoho takého s jazdením napríklad na skutri. Tak sa teda na tento zázrak mobility modernej pozrime trochu bližšie. Je veľmi ľahká, váži 12,5 kg. V tejto spodnej časti je uložená celá batéria, takže tá hmotnosť je nízko. Jazdíme na 8,5 palcových malých kolieskách, ktoré sú dušové. Čo sa týka podvozku, je to pevný rám, nemáme tu žiadne odpruženie, takže jediné kvázi odpruženie práve zabezpečujú tie duše, alebo teda tie kolesa. Pohon zabezpečuje motor, ktorý je prekvapivo umiestnený v prednom kolese. Je vlastne integrovaný tu na v tomto náboji, poskytuje 250 W a 16 Nm, takže pomerne zaujímavý krúťak. Čo sa týka dosahovanej rýchlosti, tá je aj obmedzená zákonom, takže maximálna rýchlosť pre tieto zariadenia je obmedzená na 25 km za hodinu. Nad túto rýchlosť vlastne už ten motor ďalej nepomáha. Je tam ešte ekonomický režim, ktorý zníži túto rýchlosť na 18 km za hodinu. Čo sa týka brzd, tak máme jednu brzdu kotúčovú ako z bicykla, tá brzdí zadné koleso. Zároveň je vybavená brzdovým svetlom, ktoré v prípade brzdy bliká. Pri tom spomaľovaní spomaľuje a brzdí aj predné koleso, to brzdí prostredníctvom teda toho motora. Je to promované akože systém ABS. To spomaľovanie toho predného kolesa je proste elektronicky riadené tak, aby k tomu šmiku predného kolesa nedošlo. Samozrejme, zadnú brzdu máte plne mechanicky pod kontrolou vy, takže keď zabrzdíte veľmi, tak je možné to zadné koleso dostať do šmiku. Čo sa týka toho ovládania, je úplne jednoduché. Toto je tzv. Mi Scooter 2 verzia. Má úplne jednoduchú prístrojovú dosku iba s 4 ledkami, ktoré vám ukazujú vlastne stav nabitia batérie. Takým dvojitým stlačením sa zapnú ten režim Eco. Jedným stlačením sa zapína predné svetlo a rozsvieti sa zároveň aj zadné svetlo. Takže je pripravená aj na nejakú tú jazdu v noci. Ďalej tu nájdeme ešte zvonček, ktorý má dvojité využitie. Kolobežka sa veľmi rýchlo a jednoducho skladá a vlastne tento úchyt toho zvončeka zároveň slúži na zahačknutie sem a veľmi ľahko sa dá chytiť a odniesť. Takže či už naložiť do kufra auta, alebo zobrať so sebou do výťahu, domov, odniesť na poschode, alebo zobrať do práce. Na samotné nabíjanie slúži konektor v tejto spodnej časti, je prikrytý takouto gumennou krytkou. Ten adaptér vyzerá ako adaptér k počítaču, čiže normálne do doma alebo v práci do 220 V zásuvky. Táto krytka je gumenná, trošku sa s ňou treba pohrať vždycky, keď ju vyberiete, aby ste ju tam osadili tak, aby to bolo aj nejako ochránené pred nejakou to špliechajúcou vodou. Tie novšie modely už na to mysleli a majú tam krytku, ktorá je vybavená silným magnetom. Samozrejmosťou kolobežky je aj nejaká tá konektivita s mobilom, prebieha prostredníctvom Bluetoothu a umožňuje vám jednoducho si pozrieť rôzne parametre aj o svojich výletoch, o výjazdoch, sledovať aj celkovú prejdenú vzdialenosť, ale aj nastavovať veľmi pohodlne z mobilu vlastne tie vlastnosti tej kolobežky. Zas až tak veľa ich tam nie je. Spomeniem napríklad možnosť tempomatu. Cez ten mobil si to viete zapnúť. Funguje to tak, že keď idete potom dlhšie ustalenou rýchlosťou, nepridávate pomocou toho plynu, pomocou tejto páčky, tak vlastne drží rýchlosť, až kým neťuknete znovu do páčky alebo do brzdy. Čiže podobný systém ako tempomat aj na motorkách. Ďalšia možnosť je nastaviť 3 úrovne rekuperácie, čiže dokáže to dobíjať spätne batériu, keď idete dole kopcom. Keď je nastavená na low, na tom minime, tak skoro vôbec tá kolobežka nebrzdí a má peknú zotrvačnosť. Pri tom najvyššom režime high to vyslovene spomaľuje a brzdí, takže ak chcete ísť po rovine, musíte si držať nejaký malý plyn. Vraj by to malo pridať nejaké tie kilometre na dojazde. Mňa, pravdu povedať, tá veľká rekuperácia otravovala.
Ten stredný režim je možno taká zlatá stredná cesta. Otázne je, že či to rekuperovanie získa viacej energie, ako by ste ušetrili tým, že idete na voľnobeh vlastne dlhšie. No keď sa teda ideme rozbehnúť, nestačí sa postaviť na kolobežku, ale pridávať plyn, pretože ona sa nerozbehne. Treba sa odraziť nohou a ako náhle naberie rýchlosť aspoň 5 km za hodinu, tak sa vlastne aktivuje táto páčka. Jej ovládanie je podobné ako na štvorkolkách, takže palcom. Zaujímavosťou je, že to poháňané koleso je predné. Niekedy, keď ho odľahčíte, tak ľahko sa dostanete do stavu, že vlastne tá kolobežka začne preklzovať. Takže toto je len tak na ukážku. Napríklad, keď prechádzate nejaké nerovnosti a to predné koleso sa odľahčí, alebo idete z nejakého obrubníka, tak vtedy, ak držíte plyn, tak je také prekvapujúce, že vlastne to predné koleso je hnané, takže vám trošku preklzne. Čím lepší podklad, tým lepšie a komfortnejšie sa na kolobežke ide. Tie riaditka sú inak dosť úzke a vyžaduje, si myslím, celý čas mať ju pevne v rukách oboma rukami, pretože práve pri prejazde tých nerovností sa to dosť prenáša do tých riaditeľ. To odpruženie tu vlastne chýba, je to len tými pneumatikami, takže si myslím, že si vyžaduje tú pozornosť toho jazdca. Kolobežka je úplne jednoduchá na používanie, ale možno vás zaujíma aj to, ako je to s platnou legislatívou, tak sa to pokúsim úplne v krátkosti zhrnúť. Na užívateľa kolobežky platia podobné predpisy ako na cyklistu, takže mal by mať na sebe prilbu alebo sa minimálne odporúča. Dá sa s ňou jazdiť po chodníku, ale prednosť majú chodci. Ak idete medzi chodcami, mali by ste ísť rýchlosťou najviac, teda chôdze. Čo sa týka cesty, je to podobné ako na bicykli. Teoreticky vlastne po tej ceste ísť môžete, musíte sa držať pri pravej krajnici, ale v našich pomeroch a v našich mestách by som to moc nerobil, pretože tá rýchlosť je pomerne nízka. Keď som využíval cestu, tak som to maximálne niekde na sídlisku, po nejakých takých parkoviskách, tam, kde auta teda nejazdia vysokou rýchlosťou, maximálne parkujú, alebo som nejako prešiel. Na tých chodníkoch je to fajn, ale tie chodníky u nás nie sú úplne ideálne hladké, takže tým pádom tá jazda nie je vždy až taká komfortná, pomerne časté sú semafory a tak ďalej. Na druhej strane je tá jazda pomerne zábavná. Čo sa týka rýchlosti, tak je to celkovo v priemere, by som povedal, rýchlejšie ako ísť na obyčajnom bicykli. Možno elektrický bicykel by bol plus minus rovnaký tým, že to dokáže ísť naozaj to 25-kou. Čo sa týka kopcov, to je tiež taká zaujímavosť. Košice sú pomerne kopcovité mesta. Vyskúšal som tu tie kopce, ktoré tu máme. Asi najstrmšie je okolo Steel Areny hore. Kolobežka bez problémov ho vyšla celý. Rýchlosť bola od 12 do 17 km za hodinu. Ak je voľné priestranstvo, nie sú tam žiadni chodci, tak sa dá ísť aj tou plnou rýchlosťou tých 25 km za hodinu a vtedy sa treba ale poriadne držať a poriadne venovať tomu riadeniu. Ako som hovoril, je to na nízkych kolieskach, na malých kolieskach, úzke riaditka, takže sa to dosť tam všetko prenáša a nie je to úplne také, že si idete s jednou rukou. Celkovo si myslím, že kolobežka je dobrou alternatívou na tie kratšie vzdialenosti. Asi by som ju využíval na dochádzanie tak do tých 5-6 kilometrov možno do práce a vtedy to môže byť porovnateľný čas ako autom alebo povedzme, že motorkou alebo skútrom. Čím tá vzdialenosť pochopiteľne bude narastať, tak tým tá výhodnosť časová tej prepravy nebude až taká. S tým, že má dojazd udávaný okolo 30 kilometrov, tak aj tak to tak nejako aj plus minus vychádza. V takom kopcovitejšom priestore, ako sú Košice, ten dojazd je okolo 25, tak to sme sa hýbali, by som povedal, že bezproblémovo na to jedno nabitie. Druhá vec je, že si môžete ju nabiť samozrejme aj v práci, takže tu ten akčný rádius svoj predĺžiť. Čo sa toho nabíjania týka, tak plné nabitie trvá asi 4,5 až 5 hodín. No tak kolobežku sme si predstavili a ako som vám sľúbil, tak som si pripravil aj nejaké to porovnanie so skútrom. Na skútri jazdím dlhé roky v meste aj mimo neho, takže tých skúseností mám dosť. Tak prvá vec, ktorá nás určite zaujíma, je cena. Kým elektrickú kolobežku môžeme mať od nejakých 350 eur, tak cena skútra sa pohybuje od 1300, povedzme pre nejaké menej značkové, až po 2000-2500 eur pre značkové, a to hovorím o tých 125-kách určených do mesta. Ten rozdiel v tej nákupnej cene je pomerne veľký. Samozrejme ma zaujímali aj náklady na prevádzku.
už prepočítané na 100 km na kolobežke môžete jazdiť za 30 centov, pričom v porovnaní na skútri je to za 2,50 €. Takže zasa je tam pomerne veľký rozdiel. Napriek tomu, že sú to dva rozdielne typy dopravy alebo mobility, tak som sa rozhodol ich teda aj porovnať, aj keď sú pomerne vzdialené. Začnem kolobežkou a začnem tými dobrými vlastnosťami alebo tými plusmi. V prvom rade na to netreba vodičák, netreba na to ani PZPčko. Výhodu to môže mať aj v tom, že teda môže aj menej ako 15-ročný, povedzme, chalan na tom jazdiť, záleží to teda od jeho rodičov. S kolobežkou sa dá chodiť teda po chodníku, takže sa dá dostať všade možne. Dá sa s tým jazdiť aj po tej ceste, čo by som zase neodporúčal, aj vzhľadom na tú nízku rýchlosť. Veľkou výhodou je možnosť odniesť to so sebou. Táto mobilita má výhodu, že sa to dá teda naložiť aj do auta. Dá sa to využiť, keď idete s autom, s motorkou do servisu, môžete tam to auto nechať a na tej kolobežke sa vrátiť napríklad do práce, čo som aj využil v prípade motorky. Rovnako to môže byť fajn, keď idete na dovolenku a máte miesto napríklad v karavane alebo v aute, tak môžete využiť vlastne tú mobilitu na tom mieste aj na dovolenke. Keď prejdeme k nevýhodám kolobežky, tak samozrejme je to nízka rýchlosť, spomínaných 25 km. Nízka rýchlosť myslím v porovnaní teda so skútrom, ale inak je tá 25-ka naozaj že svižná. Samozrejme menší dojazd a v prípade, že vybijete tú baterku, tak ste limitovaní tým, že musíte nosiť so sebou nabíjačku, musíte nájsť miesto, kde to nabijete, teda kde je teda prístup 220 a musíte mať aj teda čas spomínaných v hodinách, povedzme 2, 3, 4 hodiny podľa toho, koľko to máte vybité. Kolobežka je iba jednomiestná, to je ďalšia nevýhoda, nemá žiadne odkladacie priestory, takže ste odkazaní na to, že si veziete napríklad ruksak. Keď idete na nejaký nákup, tak tú kolobežku nemôžete nechať pred obchodom, je ľahké ju pomerne ukradnúť, keďže je malá a prenosná. Má síce možnosť zamknúť ten motor cez tú aplikáciu, ale to je maximálne nepraktické, pretože hoci kto ju chytí a ju odnesie preč. Takže v tom prípade nákupov ju treba skúsiť naložiť do toho nákupného vozíka. A ešte jedna nevýhoda tu je, ktorú ja som teda tento problém nemal, ale keďže sú tu tie duše, majitelia niekedy majú problém s tým, že dostanú teda defekt, ktorý treba potom riešiť. Inak v základnom balení nájdete aj dve náhradné pneumatiky a dve duše, ale nenájdete tam žiadnu sadu na lepenie. Teraz prejdeme ku skútru a ku jeho plusom. Tak v prvom rade skúter je dvojmiestný. Jeho rýchlosť jazdy, keď sa bavíme o bežnej 125-ke, tak je taká, že plne bezproblémovo drží tempo s autami v meste, ale aj mimo mesta. Takže vlastne na skútri ste rovnako rýchli ako na aute a v prípade zápch našich miest viac menej aj rýchlejší. Skúter má množstvo odkladacích priestorov pod sedadlom, kto má ešte kufor dodatočný, tak skúter je schopný vybaviť aj to, že si tam zamknete tie veci, keď si ho niekde necháte a viete na ňu vybaviť aj nejaký ten väčší nákup. Skúter má v podstate neobmedzený dojazd, ktorý je limitovaný len tým, že prídete na pumpu a za pár minút natankujete. Ten dojazd je bežne okolo 150, 180, 200 km na jednu nádrž. Keďže dokáže jazdiť taká bežná 125-ka 110 km za hodinu, tak nie je problém absolvovať dokonca aj dlhšie výlety. Záleží to na tom majiteľovi. Aj keď sa to nezdá, mnohí to možno až tak nepoznajú, hlavne nemotorkári, tak skúter má veľmi dobrú ochranu pred počasím. Aj nejaký ten menší dážď, jednoducho vďaka tejto kapotáži, prípadne veľké plexy, na vás až tak neprší a nefúka, takže je to výhoda. No a samozrejme na skútri sa sedí, takže je to vyšší komfort. Čím dlhšie idete, môžete si tým pádom dovoliť oveľa dlhšie trasy. Samozrejme má aj svoje nevýhody. Spomínaná cena, rozdiel je veľký. Na skúter potrebujete mať vodičák. Na tie 125-ky sa dá aj s bečkovým vodičákom, je tá výnimka už pár rokov na Slovensku platí. Skúter samozrejme musí mať poistku, takže PZPčko. Vyššie náklady na kilometr som spomínal. Tam je okolo 2,5 eura, je to veľký rozdiel oproti tomuto. No a na skúter navyše potrebujete mať na sebe motooblečenie, alebo je to vyslovene výhodné. Prilba je povinná, ale určite aspoň motorkársku bundu a rukavice plus tú prilbu by som odporúčal každému kvôli jeho bezpečnosti aj vzhľadom na tie vyššie rýchlosti, ktoré skúter dosahuje. Oba dopravné prostriedky majú svoje klady aj zápory. Je už len na vás, čo si vyberiete a hlavne, čo potrebujete pre svoje každodenné využitie. Viem si predstaviť situácie, kde je skúter vyslovene oveľa, oveľa lepší a vhodnejší. A takisto častokrát som mal také krátke cesty, že tá kolobežka mi prišla oveľa praktickejšia. Toto rozhodnutie už nechám na vás.
Ja vám chcem týmto poďakovať, že ste sledovali aj toto naše video, aj keď nebolo vyslovene motorkárske, a takisto poďakovať firme Datacomp, ktorá nám kolobežku Xiaomi zapožičala na tento test. Verím, že bol spestrením našej videoprodukcie. Takže ak sledujete Motorride a zaujímavé vás hlavne teda motorky, tak si nezabudnite odškrtnúť sledovanie nášho kanálu a my sa vidíme pri testoch ďalších motoriek a iných produktov pre motorkárov. Majte sa pekne, pozdravuje vás Avia. Čauko.